Počuj si niečo? Počujem to. Vľavo. Tam je, sa spawnuje, ne? Kde? Toto fialové. Počkaj, som si zväčšiť plajec, lebo ja nevidím nič ale... Ani ja. Aha, Ty kokot! Kokot! Ja nič nevidím, ja to nevidel ešte. Jebe, počujem. Ja tiež, ale videl som shadow proste. Ale musím si zvýšiť brightness in this forest, bro. ja si dajme si nižšie, lebo tak potom to je moc easy. No, ja mám 50, ale ja nič nevidím, kapri, ja som nevidel proste, že nič. Je tam 75, bolo. Tam je, vidíš ho, vidíš ho? Hej. Leo? A hej, tu už vidím. Hej, lebo som zdal 75. A ten ma zabil vtedy v tom maze podľa mňa. Ok, to nie je scary, bro, keď si pri fire. Čo keď nejsi pri fire, bro? Vieš čo, alebo dám si ten higher brightness. Čo to je? Čo to si počuj? Ten gramofón? Hej. No áno, ale prečo? A počuj si to? Nie. Ja som počul takého ducha proste, že... Ok, no. Čo robíte? To ste Hovorím, vypočuli. že sa tu deje. No ja viem, ale ja som myslel, že to sú iba ambient noises. A toto sa dá otvoriť ešte ďalej. A to ide toto von, Ideme to tam? ide na chodbu, Že, Teraz čo hľadáme? Kurva. čo? Ja ne, to si pohode. Ja Ale som, čo mi sa zdalo, že som niečo videl, ale... Poď niekto. Lebo ja som chcel, chápeš, že ja sa otočím a... Áno, videl som, čo? Aha. What? A mi sa zdá, že som videl, čo tam bežať, ale takže neviem teraz. Čo hráte, kokoti? Tak choď. Please. Ja nechcem jumpscare. Ja mu... Kamo, to je duch. Ja sa stavím, to je duch. Ukáž? Čakaj, ja teraz atakujem. Ty kokot, pozri na to. Na čo? Pozri na ten game design. Chalan tam je bol to... To je crazy. Ale kamo, ja sa stavím, že jeden z ne... Čo? Tu je proste, Ten že painting. obraz. Nad tebou. Nad tebou je Že to painting. vyzerá, ako keby proste... Aj keď akože... Kamo, To je také popiči, títo dva kokoti. čekni ich. Je, hýbem. No, chýba nám jeden kľúč. 2. Ešte dole... Aha nie, počkaj, hej, posledný. Ja som to vedel. A toto je čo? Tam bude asi kľúč, nie? Okay, I hear some shit. Oh, Bež. I don't see him though. Ja tiež nie, ale ja som ho počul veľmi close. How the fuck am I supposed to see him? Dobre, už som videl trochu. Kde je? Tu je. Teraz ide okolo nás. No, Á, ok, vidím. Toto. Ja si dám ten idem ho higher. nabetiť. Vieš, čo toto vyzerá? On je strašne pomalý, To kamo. vyzerá... A teraz čo? Kamo, toto bol proste prime location for a jumpscare. Môže si. Som vedieť teraz. Ne. Tak čo by teraz bol? Nič. Oh! Čo? What do you mean, čo? Dám. Fucking the floor fell. Nie. Ja to nevidím. What? Je tam stále floor. Tak Nevidíš, chod, proste poď ku mne. Stále tam máš floor? Už nie. To bol chapter 3? To je chapter 3. Koľko hodín? Gate, nie? Oh, nie. To jak vieš? OK. To je rozdielne, nie? Počkaj. Ale máte už na piči. Ja sem dal. Kam? Dobre, ja si- Crazy. Dám sem. A vidím niečo. Tuto je... Poďte za mnou. Idem za Maťom. Haló. No, Poď za mnou. čo vidíš? Nič nevidíš, ty kokot. Ty kokot. Čo bolo? Neviem, ale monster. Kde ste? Nemám. Som bol ja. Vidíš, že to vidím. Yo, monster! Come here!
Skeleton tam je. Prečo ísť za skeletonom, čo? Ja si hovorím. Literally like that. O, tu sú dvere. A tu je niečo hore. Pred nami náhodou. Haló? Kde ste? Čo je to? Ja. Bež, bež! Kade, bež, bež! Ťa naháňalo celú dobu? Jej. Ja som mŕtvý. Oh my... Ja som mŕtvý. Oh my god! To bolo jaké scary, ja som úplne zoslal. Máš rezi ma? Dojdi sem. Maťo? Maťo? Maťo, poď sem. Maťo, pomôž mi. Oh, nice. Hey, figures. O, mám tablet. Aj key. Po piči. Máme tablet, hej. A čo je tuto kamo? O, tam, tu z dvere. Ja vlastne máme tablet, hej, tak poďme skúsiť von. Kurva! Čo? Pomoc, kde sú dvere? Nejsú, nevoložil sem. Otec! Sú tu dvere. Oh my god, na mne. Čo robí? On je v main tunnel teraz? Čo? Sa na čuknú, čo? Dobre, není na mne. Už nepočujem. Dá sa ho čuknúť? Ubehol som proste na mňa. No, ja viem. On ide sem. Otvoril som novú tablet. Hej? Ethan. Ale skapuješ. Po piči. Yo, zombie fella. Že na čo sú tie keys do piči?
Robíš to? Hej, už to je spravené, tie prvé dva. A to tretie brute forcuješ? Hej. That's what I like to see. Tak mi to nejde. It's fine. Toto si exploroval všetko okolo, hej, asi. Nie. Asi som bol v tej room. Oh, nice. Počkaj tu. Nech nás nevidí. To sa zatiaľ best one zjed, podľa mňa. Kamo. Alright. A on už prešiel. On to za nás dal.